potom jedno. Tvoja dcera na mňa pôsobí ako teda naozaj taká herečka trošku. No, to viacerí hovoria. Aj hej, to sme viackrát počuli, že to naša herečka je. A to je ako od detstva? Hej, ona naozaj je taká. Takže začala skôr rozprávať, hej. Dosť rýchlo aj vety skladala, ináč komunikovala. Ľudí si pamätala, mamka, tam je z mesiarní, tam je teta z obchodu a kuse rozprávala, rozprávala, však nekedy je hore. Matika, prosím ťa, už buď ticho. Že to je izba, jak pre holivickú herečku. Ostala by som tu. Tak to klope. Prosím. Ahoj, Martinka. Ahoj. Tak otvor, Martinka. Ahoj. Pusti. No, my sme dostali dispozíciu, že máme novú kolegyňu, tak sme prišli sa s tebou zoznámiť. Dobrý deň, teší ma Nikola. Ja som Lucia Hurajeva. Dobrý deň. Nikola, dobrý deň. No dobre, takže texty vieš? Áno. Hej. Tešila som sa veľmi, že vidím tých hercov, pretože ja ten nový život pozerám už odkedy ho pustili. Ešte, Martinka, hej, skúsa to tak spýtať napríklad, že prišli ste si vybrať dieťa, ako keby si išla naozaj len okolo, tak ako Jurko povedal pred chvíľkou. Skús to len tak ešte raz. Prišli ste si vybrať dieťa? Super. No tak prosím ťa, pekne sa zbála, poď s nami. Jasné, určite, poď. Čo sa u vás zmenilo od tej nehody? Zmenilo sa to, že ocko nemôže robiť hociaké veci. Trápi ho to. Nielen jeho to trápi, aj nás to trápi, že nevie chodiť. Za tie peňažky, ktorú budem s vami hrať, Oskovi zaplatíme Adelu. Tak to je úžasné, či ty to celé robíš pre tatina. No, podľa mňa je úžasná, že tak cieľavedomé, milé, láskavé dievčatko. Mám v okolí akože také, že ambiciózne deti, ktoré proste chcú byť v seriáloch, byť videné a tak. A toto mi príde, toto má takú trošku inú motiváciu, takú hlbšiu. Takže to je krásne. Ocko, no? My sme normálne skúšali tie scenárie. A si videla herco? A si vedela všetko? Hej. Si vedela? Hej, hrozne. Dobré ránko. Dnes prišiel ten deň dôležitý pre Martinku. Tak ideme vyskúšať, či sa na Maťka zobudí. Maťuška, kto má dneska makací deň? Ja. Ty? A tešíš sa? Teším veľmi. Ahojte, ja vás vítam. Martinka, hlavne teba vítam. Ahoj. Som Helena. On je veľký fanúšik tohto seriálu. Ahoj, ja som Alexander. A čo, budeš s nami hrať? A budeš s nami hrať. Vážne? Ja budem s vami hrať Aničku. A máš tam aj nejaké texty? Áno. A už ich vieš? Áno. Poviem vám, že tí herci sú super, pretože ma zobrali medzi seba a keď budem veľká, budem tiež herčka. Toto je pán režisér. Ja si teším, že sa potkáme. Tak to sa usmievaj, to bude super. Ten text není důležitý, protože to, co uděláš, je víc, než to, co řekneš. Ustaneš se mezi ně. Tuto má zaťaháš, Martinka. A akce! Pardon. Ahojte, toto, děti. Je to asi nedal. To je pri mne? To musí člověk zažít, jako jak rodič, keď dieťa, moje vlastné dieťa, ide na takú akciu, by som povedal, hej, že do takej akcii, že sa dá. To je nadhera, no, nadhera to. Prišli ste si vybrať dieťa? Pre neho niečo, čo mu urobí radosť, tak si myslím, že nemyslí potom na to, hej, čo máme teraz za údel v živote. A keď vidí vlastnú dceru, ako je to všetko ide, aká je šikovná, úžasná, tak určite mu to len dodá sily, aby pokračovali sme do toho konca šťastného. Stop! Zvládli sme. Děkuji. Děkuji. Tak to asi budeme ještě dál, co točit?
protože já to zase nechci, tak to funguje. Tak asi nesmluvíš. Končíš, já mi dovolím. Perfektně. Jezdičko. Asi úžasný, šikový. Drž se. Pyšná som, že môžem mať takú dcerku. Nech je akákoľvek, ale ja budem vždy na ňu pyšná hrdá, lebo mám na čo. Veľmi je šikovná. Povedal Ujo, že možno budem hrať ďalej. Alebo ty si šikovná dievča. Ideme domov. Ideme domov. Tak. Musím sa ísť prezúť, počkať. Dobre, dobre. Ne, čakáte ma. Čakáme. Bolo to bomba, fakt, bomba. Jíha. Čo tam máš? Neviem. Telegram nejaký? Mám, prečítaj. Milá Martinka, som veľmi rád, že si sa stala novou členkou nášho hereckého tímu v seriáli Nový život. Počul som, že ti to šlo veľmi dobre a preto by som sa s tebou rád stretol osobne, aby som ti odovzdal honorár za tvoje účinkovanie. Pozdravujem ťa, Marcel Grega, generálny riaditeľ TV JOJ. Teším sa s pánom riaditeľom. Ideš na to, držím ti palce a ja ťa tu budem čakať, dobre? Pusku pre šťastie. Drž sa. Ďalej. Dobrý deň. Dobrý deň, ahoj. Vítaj v televízii JOJ. Ďakujem. Vilo mi povedal, že si sa rozhodla byť herečkou preto, aby si za honoráre dokázala zaplatiť svojmu tatinkovi rehabilitačný pobyt. My sme sa rozhodli, že namiesto finančného príspevku ti rovno celý rehabilitačný pobyt pre tvojho tatinka venujeme ako honorár. Ja sa tak teším. To bude super. Držím ti palce a pozdrav tatinka odo mňa. Áno, pozdravím. Ďakujem. Na našu veľkomalú herečku. Je tu. Počkaj. Karineška. Super. Výborné, páči. Ocko, ja som vlastne preto hrala, pretože ja by som veľmi chcela, aby som sa postavila na tie nohy a dúfam, že sa mi to aj splní. Tak niečo tu pre teba mám, dúfam, že sa potešíš. Mám tu pre teba špeciálny honorár. Sa ti páči. Ďakujem ti pekne. Čo ona pre mňa zrobila, to do smrti si zapamätám. Aj keď chodiť budem. Ja ťa mám veľmi rada. A ja teba, babuky, aj môj celý Karinko. Dávam ti čestné slovo, všetko preto zrobím, že by som sa na tie nohy postavil. Určite si želám mať takého otca ako predtým, že chodil. Že možno niekedy znovu zdvihne do naručia. A verí v to, že toto určite sa raz udeje. A že znovu pocíti ten pocit, že nemá ocka priputaného na vozíku.